Je to s vami Tomix a dneska si idem zahrať Rivals. No a máme zatím 22 a idem otestovať môj aim. A to bude za 10 dní, ale kde to sa mi nebude. Samozrejme dáme si viacko. Keby ste videli, tak to mám celkom veľa skinov. A blaga. Chýba mi len Discussion, Warper a Warpstone. Som si chcel... Bože, mňa zle. Tam arénu. A ešte keby ste chceli, tak si môžem potom si kúpim Robuxy a môžem ešte pogiftovať vám skincasky. Keď tam bude nejakých 20 odoberateľov alebo 50 odoberateľov a 50 lajkov. Keby ste videli, tak to máme. Nespamujú. Nemám rád proste, keď si na mňa použil assault rifle. Som mega krý. Čo snáď. To sa stane, keď používajú na rifle. To oni musia ešte spamovať. Máš 2 HPčka. Kebyže som mu teraz zabil, to je bolo sese. Akože ja si možno niečo spamovať, lebo ako vidíte, tak to mám mega veľa veci. Čo... A ako už len štúr, budem robiť. Bro, on je mega otravný ten bug. A vidíte, máte ten mega. Mňa tento má bola. Čo? Ja len používal knife. Na aréne som mega dobrý, na tomto mi to nejde, lebo ja nemám rád túto mega mapu. A na aréne som celkom dobrý. Že nie, že mega, akože viem mega dobrý. Keď ste sa náhodou pýtali, že prečo tam ukazuje normálny knife, tak sa potom nečudujte, som si ja random, bo ja používam ešte jeden skin. Akože mám veľa skin na tých nožíkov. Bohužiaľ tento nož to je... Come on, to sa mi dá toto proste. Mal by si si kedykoľvek sa zahrať. Ja som napríklad mega dobrý tiež. Tak to mám mega dobrý. Keby dačo, ja mám na medkit skin, ale ja ho nepoužívam. No ja mám tiež ten laptop, ale nepoužívam ho. No to má napríklad Kanady, vidíte? Má to tu logo. Napríklad, kto už hrá Rivals, tak už vie, ako sa to hrá a už má aj skúsenosť o tom. Typek ho tam dal s kečovkami. Ne, nefunguje. Keby dačo ešte máme nejaké emoty napríklad, to vám potom ukážem na strane. Toto zabijem. Nie, som mega krý. Vidíte napríklad, toto tá assault rifle mega otravná. Ja vám môžem to porobiť, a to je mega otravná. Vidíte? Tak dosajú. Oni mega spamujú. Ja sa nevolám. Bro, ja mu to lagu. 6 nabojame.
Ešte jeden. Poď. Ne! Je mega spamer. Mojemu teammateovi sa to mega laguje. No náhodne Wi-Fi nosí. A keby ste ešte náhodou, tak proste napíšte do komentu, ako mám hru natočiť. To sme prehľadli, ako mám. A keď vám ukázať ešte tému, napríklad tento za Robuxy. Z tohoto napríklad, no. Ukázajem svojom úplne, že z toho. Toto všetko mám okrem tohoto. A mne sa toto nepáči až tak. Potom toto. Potom mám toto. Napríklad môžem takto do nekonečna behať. To mi zdá. Potom ešte mám plakáty to. Toto sa mega páči, potom mám toto. Potom samozrejme L-ko. Potom mám, už mám ten sledujúci. A ešte vám môžem ukázať, akože má skiny. Potom. Keby ste sa pýtali, jak to robím, že na počítači, že mám takto, mám a hneď si že dám si štít a tú crossboku, alebo proste len takú ganu, tak ja to robím tak, že kliknem F-ku a mne to dá hneď trojku. Ako tú tretiu zbraň. Takže ideme, dobre, prosím, nech bude arena. No je autoshot. Ne, prosím, arena. Tá typka má autoshot, yes. Môžem vám teraz ukázať trošku lepšie veci, lebo napríklad teraz občas som využíval takúto stratégiu. Pokajte. Som si vždy zobral jump pad. Išiel som sem, položil sem, odpalil. Ako tento teammate to robí, nie teammate. Ja mám mega teammate, to je taký noob v tej tým. Sorry. Type, nerób ničo. Mega. Akože, a ja som mega krvý. Sa nevie odpalovať ten teammate. A keby dáte na počítaču, ešte nie sú autoshoty. Iba na takú playku, na mobile. Ten teammate. Nevie. Keby dáte tie void pistolky, mám tiež. Napíšte do komentu a môžem vám niečo ukázať, čo chcete. Nie. No napríklad to sa stalo. Môj tým sa dokonca zabil. Ukážem na ním ľubu. A že keď mi takto, ja mám viac skinov akože na sniperku, môžem ešte potom ukázať. Škoda, že keby som ešte nehrával ja som ešte keby som hrával skôr ten Rivals, tak ja som vysmem za Robuxy by bol, za 50 Robux by bol 50. Je to kľúčová taktika. Je to mega dobré. Mega dobré, ako krásne. Ajaj. Ja mám akože AU na sniperku, že by som si aj zobral, a nie. Pôjdem ešte raz. Ale... Ubereme? Pôjdeme. No, dobre, jeden mŕtvý. Jaj.
ten môj teammate umrel. On celkom dobrý. Ja neviem, prečo mega dobrý, lebo on je autoshot. On má autoshot. Není možné, aby nemal, lebo on jen tak trafať. Bro, fire. Čo má? Teraz ten papírom. Keby ste sa pýtali, ja takto snadý. Hovorím v anglicky. No ja som papírom. Dobre, ako ja si berem pay to win. Tak pôjdem pay to win. Som napríklad zoberiem ten Granule Launcher. Idem pôjdem. Lebo a ja mám napríklad ešte viem aj jeden trika. Bum a bum. Dobre. Nie, jak mam mogła zabić? Ja to nie. Bože, tak sme na konci videjka, bohužiaľ sme prehrali. Na budúce sa to obráti a vyhrali. Čau.